Krovka, Zsófia Višnievská. Je žena viac menej v mojom veku a nemá šťastné manželstvo. Majú spolu s grófom Višnievským dcéru Júliu, ktorú mám veľmi rada, teda grófku ju mám veľmi rada. A s grófom, keďže sa nám nestretávajú názory, čo sa týka hospodárstva alebo vedenia majetku, tak máme veľmi veľké konflikty. Mne sa to, teda grófke, sa to nepáči a preto s ním vedie neustály boj. Máme veľa zaujímavých scén. Samozrejme, vyústi to aj do nejakých extrémov. Uvidíme, Marton, dúfam, príde na to, že kto bol vrah. Marton hrá Janko Koleník a musím povedať, že som veľmi milo prekvapená aj z Janka, ale aj s kolegou, pretože sa tu stretol naozaj taký herecký tím, s ktorým sa mi výnimočne dobre robí. Neviem, či je to priestorom alebo tým prostredím, že sme v takomto krásnom kaštieli, že naozaj sú to skutočne staré veci a nie je to ateliér, ale zo všetkého vyžaruje energia, ktorá nám strašne pomáha a nejak, keď sem prídeme, my herci, tak začneme fungovať na úplne inej energii a mám pocit, že všetci sme trošku iní ako v Bratislave, takže aj s hercami máme naozaj taký súzvuk, že to niekedy v divadle sa nestane, aj keď pracujú ľudia už niekoľko rokov spolu. Mám pred touto prácou rešpekt, pretože je veľmi ťažká, je veľmi zložitá a keďže je to kriminálny seriál, tak myslíme si, že je dobré vždy udržať nejaké napätie. A to napätie nemôže byť len, musí byť odôvodnené. Tak hľadáme stále nejaké súvislosti alebo nejaké ďalšie zmysly, ktoré dokážeme do tých scén vložiť, aby sme to napätie naozaj vedeli udržať. Jedna vec, ale druhá vec, že naozaj sú veľmi pekne napísané tie postavy. Nie sú jednoduché, nie sú prvoplánové, sú veľmi ľudské, aj napriek tomu, že nekonajú vždy dobro. Aj napriek tomu sa dá u každej tej postavy nájsť tá ľudskosť a pochopenie, prečo to robí. Bola by som rada, aby do nás vkladané nádeje priniesli ovocie. Naozaj, že aby vznikol taký seriál, ktorý si ľudia radi pozrú. Aby sme dokázali naozaj priniesť také postavy, s ktorými súcitia, alebo ich nemajú radi. Súhlasia alebo nesúhlasia, ale myslím si, že v tomto seriáli nič nie je čierno-biele. A to je podľa mňa dobré. 1890. V nedeľu o 20:35 na Jojke.